Predstavujeme speakerov konferencie Timber and Climate Resilience Forum 2026, medzinárodného odborného podujatia o drevostavbách, klimatickej odolnosti, bezpečnosti, stavebnej fyzike a kvalite prostredia. Kjerulf Bjorn je dizajner a známy priekopník pasívnych domov na Slovensku, špecializujúci sa na udržateľné stavebné riešenia s kombináciou dreva a slamy. Riadi spoločnosť EcoCocon a je spoluzakladateľ ateliéru Creatora, ktorý navrhol viac ako 200 pasívnych a nízkoenergetických domov, vrátane prvého certifikovaného pasívneho domu na Slovensku. Vo svojej prednáške vysvetlí, že nosné drevo patrí tam, kde prenáša zaťaženie. Fasádu môže tvoriť presný, prefabrikovaný a na mieru vyrábaný systém slamených panelov EcoCocon. Panel spája drevený rám s tepelnou izoláciou, čím znižuje pracnosť realizácie. Slama z ročného obnoviteľného cyklu výrazne znižuje zabudovanú uhlíkovú stopu a zároveň tlmí letné prehrievanie. Systém ponúka vysokú rozmerovú presnosť a preukázanú požiarnu odolnosť. Na vlastných príkladoch ukáže spojenie prefabrikovaných slamených panelov s rámovou a CLT konštrukciou. Pozývame architektov, projektantov, developerov, stavebné firmy aj verejnú správu na konferenciu odborné a networkingové podujatie o drevostavbách a klimaticky odolnej výstavbe do Terchovej.